Ľudí z pohotovostného policajného útvaru poznáme ako kukláčov. Oni sami sa však neradi takto oslovujú. Omylom takisto je, že sú nasadzovaní len proti nebezpečným vrahom alebo drogovým dílerom. Títo muži v čiernom často pomáhajú pri živelných pohromách, športových podujatiach či dopravných a leteckých nehodách. Policajti PPU sú cvičení na zvládnutie rôznych stresových situácií, takže mali by byť vyrovnaní pri vykonaní služobného zákroku s eventuálnymi psychickými problémami. Väčšinou sú všetko bývalí športovci, ktorí aktívne robili šport, niektorí profesionálne, niektorí poloprofesionálne alebo amatérsky, a títo ľudia sa naďalej udržujú vo fyzickej kondícii a chcú si zlepšovať svoje zručnosti. Neevidujete možno nejakú prihlášku aj od ženy? Zákon nešpecifikuje, či vykonávajú príslušníci PPU sú ženy alebo muži, ale v minulosti, pokiaľ si spomínam, ešte pred môjim pôsobením jedna žena na tomto útvare pôsobila. Vážne? Ako to zvládala? Osobne ju poznám a myslím si, že veľmi dobre. Svaly adepta nehrajú dôležitú úlohu. Dôležitejšie sú fyzické previerky, ktoré spočívajú v rôznych športových disciplínach. Adept by mal prejsť aj špeciálnym psychologickým výberom a až po úspešnom zvládnutí výberového konania je zaradený do výcvikového procesu. Dokonca ani vek nehrá žiadnu rolu. A teraz sa pozrite na mňa. Keby som ja chcel byť kuklačom, mohol by som byť? Pokiaľ zvládnete výberové konanie fyzického... Tak skúste to odhadnúť. Fyzicky by ste to mohli zvládnuť, ale určite by bolo potrebné vás zaradiť do nejakého výcvikového procesa. V podstate výcvik sa rozoberá do fyzickej prípravy, kde v podstate robia behanie, posilujú, zvládajú rôzne bojové športy, ako karate, jiu-jitsu, krav maga, judo. Je vykonaný výber z týchto bojových umení, ktoré sa potom spájajú do jednotlivých prvkov sebeobrany. Medzi pravidelné cvičenia týchto mužov patrí aj simulácia samotnej akcie. Boli sme prekvapení ukážkou jedného z variantov zákroku, pričom som mal byť v pozícii páchateľa. Môžem potvrdiť, že jedno mi to rozhodne nebolo. Spomínate si možno na nejakú naozaj veľmi nebezpečnú akciu alebo zákrok? Najťažší zákrok, ktorý sme robili, bol asi trojnásobná vražda, kde bol zobratý rukojemník, bolo to v obci Kaplná. Ďalej to bola 11-násobná vražda v Dunajskej Strede a lúpežné prepadnutie banky, taktiež, kde boli rukojemníci privratí. Medzi bežnými ľuďmi prevláda názor, že kukláči sú nekompromisní aj v reálnom živote, že sú agresívni či dokonca ľudia bez citu. Plánovali sme to zistiť konkrétne u nich, ale keďže vnútorné predpisy im neumožňujú rozhovor na kameru, a to ani v kukle, odpovedal nám opäť zástupca riaditeľa, ktorý týchto mužov pozná asi najlepšie. Každý z tých pánov má svoju partnerku, majú svoje rodiny, majú svoje deti, čiže ten cit tam určite je, určite sa majú navzájom radi a majú radi aj svoju prácu. Takže nepovedal by som, že sú v reálnom živote bez citu. Majú kukláči aj strach? Každá osoba má strach, či je to kuklač, alebo či je to bežná osoba. Aj vy ste mali strach, keď ste sa zúčastnili reálne výcviku. Ale je miera psychiky a za akou sa dokážu vyrovnať tým strachom. A to sú v podstate cvičení cez našeho pána psychologa. Stalo sa už niekedy, že po nejakej akcii si povedal dotyčný, že tak nie, toto už naozaj nikdy nechcem zažiť. Odchádzam? Ja som to ešte osobne nezažil, že by niektorý z nich povedal, že nie. O tom, že PPUčkarom nechýba zmysel pre humor, sme sa spolu s nič netušiacim štábom presvedčili krátko po rozlúčení. Po naštartovaní nášho auta sme zostali mierne povedané v Pomíkove. Sledujte. Úfon! Zvedel si ho! Daj ho sem!
Po návšteve výcvikového tábora si hádam, každý člen nášho štábu niečo odniesol. Niekto zážitok, niekto modriny. Všetci sme si však boli vedomí toho, že práve títo ľudia sú pripravení každý deň riskovať svoje zdravie a životy v snahe pomôcť a zachrániť iných. A to aj napriek smiešným, no najmä nedoceneným pár korunám na ich výplatnej páske.